zážitku želám všetkým, ktorí ste našli cestu na tribúny nášho štadióna. Želám. Skončilo sa 7. kolo nadstavby do 8. ligy. Vedce Nitra 1. FC Tatra Prešov záverečný výsledok stretnutia 1-1, keď góly za domáci zamenia Valenta za hosti bol úspešný. Šafránko. Ja mám pekný skorý sobotný večer, vítam vás na tlačovej konferencii po stretnutí FC Nitra 1. FC Tatran Prešov, ktoré sa odohralo v rámci 7. kola nadstavbovej časti Toxbet ligy. Dovolte mi, aby som predstavil a privítal premiéra obok mužstiev, pán Stanislav Varga, tréner hostí, domáci tréner pán Michal Hip. Poprosím ich o ich pohľad na stretnutie, následne priestor na vaše otázky, pán Varga, nech sa páči. Tak začali sme veľmi zle tento zápas, prakticky v prvej minúte sme dostali gól. Potom myslím, že sme mali niektoré šance, ktoré sme mohli využiť, mohli sme dať gól, ale zase sa s nami trošku futbal zahral, prišla červená karta. Dobrý zákrok Jožka Taliana, ktorý prakticky chytil čistú šibenicu, nechal nás v zápase. S chlapcom povedal v polčase, že potrebujem udržať stav 1-0 do konca zápasu, aby super bol nervóznejší a
dá sa povedať, že dnes futbal bol k nám spravodlivý, lebo si myslím, že sme si zaslúžili získať niečo z tohto zápasu. Bol to silný súper, hralo sa nám proti ním ťažko, ale som rád, že dnes bol futbal spravodlivý k nám. Tak my sme začali tento týždeň sa pripravovať na súpera, ktorý má svoju kvalitu, o čom potvrdil aj poslednom zápase v Seredi, kde podal veľmi, veľmi dobrý, účelný a vysoko efektívny výkon, úplne zaslúžene vyhral. Pokojnú prípravu, treba povedať, že nám výrazne narušila choroba v mančafte. Niektorí hráči absolvovali veľmi malé tréningové jednotiek a išiel som do rizika s tým, že chceli hrať, ja som ich postavil, ja som na to zodpovedný. Nakoniec sa to prejavilo hlavne v závere, keď nám došli sily, hlavne aj z toho dôvodu, že musel som dvakrát v prvý polčas sa vynútene striedať. Ten samotný zápas sa začal veľmi dobre z nášho pohľadu, ako tu Stano spomínal, či sme pomerne rýchlo do vedenia a bola tam veľmi dobrá gólová príležitosť Paukenera. Ale myslím si, že skore nám ten vedúci gól ublížil. Potom zas sa nám naskytla ďalšia šanca, kde poveme dobré prihrávke a faule na Šimona Šmehila. Super, prakticky hral od 15. 16. minúte o jedného menej. Je pravdou, že v týchto chvíľach, to čo spomínal kolega tu na podržalých brankár Talian, ktorý chytil tam Šimonovi Šmehilovi štandardku, niektoré šance, či Paukner, alebo závere hlavičku Ivančíka. No ale paradoxne po tom vylúčení sa vkradla do našej hry taká nervozita, strach, niektoré veľmi naivné dedinské chyby, či tam boli Dubeňa alebo Ivančíka, ktoré len taká strelecká nemohúcnosť alebo slabá efektivita v koncovke neprinesla už vyrovnanie. Samozrejme, v polčase sme hráčov nabádali k tomu, aby sa uklonili, aby sa koncentrovali. I keď sám som ich upozorňoval na to, že tejto sezóne sme odohrali viac takých zápasov, 3 či 4, kde sme hrali väčšinu zápasov jedného, dokonca o dvoch hráčov menej a v tých zápasoch boli úspešní. Preto som ich vystrihal na to. Ten druhý polčas bol taký otvorený stále, ale do hostia hrozili hlavne štandardnými situáciami a dobrými prechodovými fázami. Myslím si, že sme tam mali 2-3 gólové šance, pri ktorých opäť podržal brankár, myslím, tam tečovaná strela Paukenera, tečovaná Ivančíková, individuálny prenik Ivančíka vedľa, ale na druhej strane mali tiež tutovku tam, lebo dve veľmi dobré gólové príležitosti Prešov. A futbal, keď Stano povedal, že je spravodlivý, tak má svoje nepísané pravidlá, tak urazíte kartu, podáte taký profesorský výkon, hlavne v defenzíve, tak potom má super potrestná. O toto je smutnejšie, že to bolo tesne pred koncom, ale myslím si, že remisa zaslúžená.